Cestovná horúčka ma väčšinou chytá deň pred dovolenkou alebo nejakou plánovanou výpravou. Prejavuje sa to najmä tým, že nespím a nie je so mnou reč. Tentokrát to bolo iné. Vôbec som nevedel, do čoho idem, a tomu zodpovedali aj moje pocity. Boli veľmi neurčité. Nejaká kombinácia zvedavosti a obav z toho, čo ma čaká a neminie. To, čo som však zažil v najbližších dvoch týždňoch, úplne prekonalo všetky moje očakávania. Grónsko. Najväčší ostrov sveta s rozlohou 2,17 miliónov štvorcových kilometrov, 6 krát väčší ako Nemecko a 44 krát väčší ako Slovensko. Pre našinca neznáma krajina kdesi na severe, ktorá je pre svoju drsnú klímu takmer neobývaná. Pristali sme na bývalom letisku v obci Narsarsuaq. Váham, či obec je ten správny výraz. Narsarsuaq je bývalé vojenské letisko americkej armády ešte z čias vojny v Kórei, pri ktorom stojí niekoľko ošarpaných skladov a asi dva rodinné domčeky. Aspoň tak na prvý pohľad vyzerali. Pred nimi sa rozprestierali udržiavané trávniky a prekvapujúco bol jeden z nich dokonca zavlažovaný. Zavlažovač citlivo umiestnený v tráve v kontraste s okolitou divočinou na mňa pôsobil tak trochu surrealisticky. Rovnako ako neďaleko rastúce stromy. Široko ďaleko jediné, ktoré boli aspoň trochu vysoké. Z letiska do neďalekého prístavu vedie jedna z mála asfaltových ciest. Zopár ľudí tu chytalo ryby a hneď vedľa pristávacieho móla parkoval veľký ľadovec. Takýchto, ale aj väčších kúskov sme pri našich plavbách po Grónsku ešte videli neúrekom. Lodná doprava tu poskytuje celkom slušnú adrenalínovú zábavu. Všade sme sa presúvali na malých, silných nafukovacích člnoch s dvomi motormi a so stojacím lodivodom. V tom našom stál veľký chlap ošľahaný vetrom. Keby na sebe nemal nepremokavú kombinézu a lyžiarske okuliare, vyzeral by úplne ako nejaký viking, ktorý práve obsadil prístav a blízke okolie. Cesta na druhú stranu zálivu do dediny Kwasiarsuk bola v pohode, lebo neboli veľké vlny. Viking sa však zjavne ponáhľal na pivo alebo možno niečo tvrdšie. Išli sme rýchlo. Na gumený nafukovací čln veľmi rýchlo. Až neskôr mi došlo, že toto je úplne normálna cestovná rýchlosť aj pri oveľa horšom počasí. Kwasiarsuk je maličká poľnohospodárska usadlosť, kde zopár rodín chová ovce a pripravuje seno na zimu. Okrem drevených domčekov miestnych farmárov, kostola, obchodu a školy je tu postavená na tunajšie pomery veľká žltá budova, centrála našej cestovky. Zároveň slúži aj ako ubytovňa s kuchyňou a jedálňou pre svojich klientov. My sme sa však ubytovali v neďalekom malom domčeku. Zvonku vyzeral dosť biedne, ale vo vnútri bol celkom fajn. História Kwasiarsuku siaha do 10. storočia, keď sa tu usadili moreplavci z Islandu na čele s Erikom Červeným a vybudovali tu prvú usadlosť na grónskom území. Miestny pôvodný kostolík je podľa historických prameňov dokonca úplne prvým kostolom na americkom kontinente. Grónsko totiž geograficky patrí na tento kontinent. Po prvej noci strávenej v Grónsku nás Viking loďou previezol nazad do prístavu v Narsarsuagu. Nasledoval krátky presun autami a túra do doliny kvetov. Cieľovou zastávkou malo byť asi 7 km vzdialené jazierko obkolesené horami. Vyzeralo úplne rovnako ako niektoré plesá vo Vysokých Tatrách. Keď sme sa tam chceli utáboriť, náš sprievodca Andrea nám navrhol zájsť ešte o zhruba 200 metrov ďalej, odkiaľ možno uvidíme z výšky nejakého ľadovca. Po dosiahnutí neďalekého hrebenia sa nám naskytol pohľad, pri ktorom sa viacerým zastavil dých. V doline sa rozprestieral obrovský ľadovec. Prvý, s ktorým sme mali tú česť počas našej výpravy. Tu sme sa zložili a popri likvidovaní zásob potravín si každý z nás vychutnával pohľad na ľadovú masu, pokrývajúcu celú dolinu pod nami.
Po ceste späť sme sa na chvíľu zastavili pri osamelom komíne, ktorý bol voľakedy centrom vojenskej nemocnice. Tá slúžila na liečenie amerických vojakov zranených počas vojny v Koreji. Po návrate z túry sme rovno nasadli na čln a lodivod nás odviezol do mestečka Narsak. Výraz mestečko v tomto prípade celkom sedí, keďže tu žije okolo 1500 obyvateľov. Ubytovali sme sa v turistickej ubytovni. Bol to posledný luxus s postelou, kúrením a teplou vodou na nasledujúcich 5 dní. S teplou vodou doslovne, keďže v spreche studená netiekla vôbec. Narsak ma nijak zvlášť neočaril. Pôsobil dosť rozostávane a chaoticky. Za to večera v miestnej reštaurácii prišla veľmi vhod. Ochutnali sme sobie stejky a pivo. Na druhý deň ráno som prišiel po prvýkrát do styku s grónskymi deťmi. Ako všade inde na svete, aj oni sú veselé, hravé a spontánne. Zaujímavé je, že v auguste tu majú ešte školský rok. Prázdniny sa im totiž začínajú skôr, od polovice júna a trvajú do začiatku augusta. Po rannej obhliadke mesta už v prístave kotvil čln, ktorý nás zobral na ďalšiu dlhú plavbu, tentoraz k termálnemu prameňu na ostrove Unartok. Nasledovali 2 hodiny plavby a krátka zastávka v malej rybárskej dedine Sárlo. Žije tu dohromady len okolo 60 ľudí, ale na rozdiel od Narsaku je to krásne fotogenické miesto. Také fotogenické, že som ledva stihol dobehnúť k odchádzajúcej lodi. Po obede sme pristáli na ostrove Unartok, kde nám Andrea ukázal, ako sa stávajú stany, a potom sme vyrazili k termálnemu prameňu. Voda bola naozaj teplá a každý si ju poriadne vychutnal. Trošku komplikovanejšie bolo akurát lezenie z vody, keďže bolo len okolo 10 stupňov. Mal som pocit, že okrem mojich zubov drkoce od zimy aj uzávierka môjho fotoaparátu, zaveseného na vešiaku pri nohaviciach. Po kúpaní nás čakala večera v nedalekom dome, jedinom na celom ostrove. Pripravil ju domáci pán Agu. Podával vynikajúcu rybu s rýžou, cestovinami a šalátom. Večer na ostrove bol veľmi príjemný. S kamarátmi sme si sadli na pobrežie zálivu. Náš rozhovor prerušoval iba zvuk praskajúcich ľadovcov plávajúcich po mori. So sumrakom prišlo to, na čo sme všetci čakali. Na oblohe sa zjavila polárna žiara. Myslím, že ďalšie zábery nepotrebujú nejaký špeciálny komentár. Vychutnajte si toto divadlo prírody. Ďalší deň sme hneď ráno loďou vyrazili do osady Tasiusak. Cestou sme sa zastavili v starej bani, kde sa v 20. rokoch 20. storočia ťažil grafit. Celkovo sa ho tu vyťažilo okolo 6000 tón. O pracovných podmienkach robotníkov radšej nechcem uvažovať. Po ďalšej hodinke plavby sme dorazili do osady Tasiusak, odkiaľ sme sa vybrali na zhruba 13-kilometrovú túru pozdĺž rovnomenného morského zálivu a jazera Tasersuak. Počasie bolo úplne gíčové a scenéria okolitých hôr so zvyškami snehu na ich končiaroch budila dojem rozprávkovej krajiny z nejakej detskej dobrodružnej knižky. Nasledovali 4 hodiny chôdze, v rámci ktorej sme obišli horský masív Kuakuaciak a došli opäť k morskému pobrežiu v zálive Kúsuak. Prakticky podkutí z predošlého večera sme znovu rozložili stany, tentoraz vrátane veľkého vigvamu, ktorý slúžil zároveň ako kuchyňa i spoločenská miestnosť. Náš stan mal veľmi atraktívnu polohu s výhľadom priamo na morské pobrežie. Jeho pozorovanie asi malo na nás nejaký tajomný vplyv. Po chvíli váhania došlo k tomu, o čom každý mlčiac uvažoval. Prezliekli sme sa do plaviek a vrhli do morských vln.
Pokojnú bezveternú noc vystriedalo hmlisté ráno. Hmlu som chcel využiť na nakrútenie romantickej scénky s rybárom čakajúcim na svoju rybku. Kamarát sa tejto úlohy veľmi rád zhostil. O to väčší šok sme zažili, keď tú rybu po niekoľkých sekundách pózovania aj naozaj chytil. Bol to prvý úlovok v jeho živote. Hmla vydržala asi tak do 11:30 a potom sa začala pomaly pretrhávať. Postupne nám odhaľovala okolité končiare zaliaté do ranného slnečného svetla. V tom čase dorazil aj čln, ktorý nás zobral na nezabudnutelnú cestu k ľadovcu Tasermiut. Zo začiatku bol ešte na vodnej hladine opar, ale po niekoľkých minútach plavby sa rozplynul a naskytol sa nám neskutočný pohľad na okolitú krajinu. Znovu mi pripomínala niečo rozprávkové. Bolo bezvetrie a vodná hladina stála bez pohybu. Ako sklo, na ktorom sme sa klzali do neznáma. Myslím si, že Tolkien by vo svojich ságach napriek svojej nepochybne veľkej fantázii niečo podobné nevymyslel. Dokonca ani po niekoľkých frťanoch na inšpiráciu. Asi po polhodinovej plavbe sme pristáli pri ľadovci Tasermiut. Slnečné lúče dopadajúce na ľad spolu s mohutnými hučiacimi vodopádmi a horami naokolo vytvorili scenériu, na ktorú sa jednoducho nezabúda. V ten deň sme sa ubytovali na úpetí hôr Ulamertorsuak a na Lumasortok. Batožinu bolo treba z lode vyniesť na náhornú plošinu nad zálivom. Bola to celkom slušná rozcvička. Výhľad, ktorý sa nám však z plošiny naskytol, úplne vynahradil námahu pri vynášaní. Na jednej strane Atlantický záliv Tasermiut a na druhej strane pohľad na štíty Ulamertorsuak a na Lumasortok. Ich steny majú okolo 1000 metrov a medzi horolezcami vzbudzujú veľký rešpekt. Určite patria do desiatky najťažších stien sveta. Ročne ich zdolá v týchto extrémnych podmienkach len okolo 30 najlepších. Prvá noc v zálive Tasermiut bola úplne najjasnejšia zo všetkých nocí strávených v Grónsku. Náš tábor bol vzdialený zhruba 50 km od najbližšieho obydlia so zdrojom elektrického svetla. A ten zdroj samozrejme nebolo žiadne veľkomesto, takže podmienky na pozorovanie nočnej oblohy pri nulovom svetelnom smogu tu boli absolútne ideálne. Sledovať Mliečnú dráhu a samozrejme Auroru Borealis v týchto podmienkach bolo niečo fantastické. Ten pocit ma hrial aj v stane, keď som sa niekedy hlboko po polnoci snažil zaspať pri teplote 0 stupňov Celzia. Chladnú noc vystriedalo trochu zamračené ráno a nás čakala túra k stene štítu na Lumasortok. Z diaľky vyzerá ako otvorená kniha. Kto vie, koľko dramatických horolezeckých situácií by sme v nej našli. Prechod dolinou bol pre človeka zvyknutého na tatranské vysokohorské túry celkom pohodový. Dojem vysokých Tatier dotvárali aj kvety, ktoré tu kvitli všade naokolo. Panoráma okolitých hôr však bola jedinečná a s ničím nezameniteľná. Nasledujúci deň sa trochu pokazilo počasie, ale napriek tomu sme sa vybrali k stene Ulamertorsuak. Výstup prebiehal bez problémov, stúpanie trochu komplikovali iba občasné prehánky. Čím viac sme sa približovali k stene, tým viac ukazovala svoju majestátnosť. Jej vrchol tvrdošíne zakrýval veniec sivých oblakov. Keď sme sa dostali do základného tábora horolezcov a mohli sme si siahnuť na jej úpetie, naše pocity by asi najlepšie charakterizoval slogan Kde iní začínajú, my končíme. Návrat k našim stanom bol prerušovaný akurát častými zastávkami pri čučoriedkach, ktorých tu všade rastie neúrekom.
Ďalšia noc v tejto divočine bola zamračená a oveľa teplejšia, takže odpadlo pozorovanie nočného divadla na oblohe a my sme sa dobre vyspali. Ráno sme zložili stany a prichystali sa na plavbu do mesta na Nortalík. Počasie bolo pekné, slnečné, akurát trochu veterné. To, že vietor bude robiť na mori vlny, mi došlo až vtedy, keď som videl našu loď, ktorá sa v metrových vlnách snažila pristáť na pláži. Po naložení batožiny sa loď presunula asi o 30 metrov k veľkej skale, z ktorej sme skákali do rozkolísanej loďky. Nastupovanie na čln v týchto podmienkach bolo celkom slušné dobrodružstvo. To, že som sa dostal na loď suchý, som považoval za malý zázrak. V meste na Nortalík nás čakalo ubytovanie v hoteli Tupilak. Výraz hotel je v tomto prípade trochu zveličený. Bola to taká veľmi jednoduchá turistická ubytovňa, ale teplá sprcha a posteľ boli pre nás po 5 dňoch stanovania v divočine absolútnym luxusom. Na Nortalík, v preklade miesto polárnych medveďov, je najjužnejším mestečkom na ostrove. Dominuje mu prístav, zabezpečujúci jediný kontakt so svetom a centrum, kde stoja všetky dôležité budovy od obchodu až po jedinú reštauráciu. Žije tu okolo 1300 obyvateľov a je teda 10. najväčším v celom Grónsku. Na západ od neho stál malý kostolík a za ním bola krásna zátoka s typickými severskými domčekmi, v ktorých pulzoval život. Pri mojej návšteve doplňala scenériu zátoky nízka hmla, ktorá jej dodávala severskú atmosféru. V rámci našej krátkej návštevy sme okrem prehliadky mesta stihli navštíviť miestne, veľmi pekné múzeum. Exponáty nám ochotne poukazoval a vysvetlil náš skipper Hota Hota, ktorý sa prejavil ako expert na miestny život a kultúru. Kľúčovým zdrojom obživy tunajších obyvateľov bol lov tuleňov a veľrýb, z ktorých získavali cenný olej. Ten sa varil vo veľkých oceľových nádobách. Rovnako dôležitým zariadením bol lis na tuk, ktorý mi veľmi pripomínal naše lisy na hrozno. Ďalšou zastávkou na našej výprave bolo mesto Qaqortoq, metropola južného Grónska. Žije tu okolo 3000 obyvateľov a má ozajstný ráz mesta. V centre je prístav pre nákladné lode a malé jachty. Neďaleko prístavu je fabrika na spracovanie koží a mraziareň. Atrakciou mesta je fontána, ktorú postavili ešte v roku 1932 a znázorňuje veľryby chrliace vodné gejzíry. Kúsok od nej stojí kostol, nevyhnutná súčasť každého mesta a dediny. Večeru sme strávili vo vynikajúcej miestnej tajskej reštaurácii. Nasledujúce ráno zahalila mesto hustá hmla. Bolo zrejmé, že jeseň sa neodbytne hlási o slovo. Presun k nášmu ďalšiemu cieľu bol naplánovaný až na 4. hodinu popoludní, takže sme mali kopu voľného času. S kamarátom Andrejom sme sa len tak vybrali na kopec nad mestom, odkiaľ sme sledovali hmlu valiacu sa ponad prístav. Aj keď sa slnečné lúče len veľmi ťažko predierali cez jej kúdoly, bolo celkom teplo. Ideálny čas na debatovanie, popíjanie dobrého kubánskeho rumu a fajčenie tabaku, ktorý sme kúpili v miestnej trafike. Bol to veľmi príjemne strávený čas. Popoludní nás čakala cesta k ľadovcom do tábora Qaqortoq. Dorazili sme tam neskoro večer a onedlho po zotmení sme opäť obdivovali magickú auróru borealis.
Ráno som sa zobudil pomerne skoro a bol som sa pozrieť na pláž zálivu Qualeralit Imá, ktorý bol ponorený do hmly. Práve tu nasadala na loď expedícia, ktorá za chvíľku zmizla v rannom opare. Slnečné lúče, predierajúce sa cez hmlu, dopadali na ľadovce plaviace sa v zálive. Toto mäkké svetlo vytváralo na plávajúcom ľade kúzelné divadlo farieb a odtieňov. Do toho bolo počuť hromový rachot praskajúcich ľadovcov. Pre môj mozog zvyknutý na stredoeurópsku klímu to boli vnemy, s ktorými sa v tom pozitívnom zmysle dosť ťažko vyrovnával. Proste som bol z toho paf. Po raňajkách sme sa vybrali na túru k blízkemu jazeru Kangerluaciu Ptasia a na kopec, ktorého meno som jednoducho nezistil. Proste ho asi nemá, čo tiež nebýva v našich končinách zvykom. Ale keď sme vyliezli na tento kopec, bol z neho krásny výhľad na ľadovec Qualeralit. Počas jedenia a oddychovania sa nám ukázal v plnej sile, keď sa obrovská masa ľadu otrhla a s rachotom úplne rovnakým ako silné hrmenie pri búrke spadla do mora. Turistika do okolia nás celkom slušne vyčerpala a wellness na grónsky spôsob prišiel veľmi vhod. Jednoducho sme sa hodili do ľadovej morskej lagúny, sprevádzaní nechápavými pohľadmi ostatných členov našej expedície. Noc nebola až taká chladná ako predošlý deň, lebo sa zamračilo. Ráno nám dokonca pri raňajkách začal na stan klopkať dážď. Onedlho našťastie utíchol a my sme sa mohli vybrať na plavbu k ľadovcom. Masa ľadu týčiaca sa nad morskou hladinou budila rešpekt. Najmä po včerajšom zážitku, keď sme videli obrovský kus ľadu s rachotom padnúť do vody. Prívalová vlna, ktorá sa zdvihla po tomto páde, mala podľa našich odhadov zhruba 2-metrovú výšku a ako tsunami sa šírila morskou lagúnou. Plavba popri ľadovcoch vyústila do maličkej zátoky. Čakalo nás vylodenie a spolu s ním prilby, horolezecké sedáky a mačky. Ich nasadenie vyžadovalo krátky výklad, ale nakoniec sme to všetci zvládli. Takto vystrojení sme sa opatrne vybrali na cestu po ľadovej mase starej tisícky rokov. Chôdza v mačkách je predsa len trochu iná ako chôdza v turistickej obuvi, ale po chvíli som si na to zvykol. Najviac sa mi páčilo to charakteristické vrzganie ľadu, keď sa do neho zabárali osne mačiek. Výhľady, ktoré sme mali počas cesty, boli nádherné. Najskôr som bol sklamaný zo zamračenej oblohy, ale keď som zbadal dokonalú symbiózu zálivu, ľadovca a oblakov, vôbec mi neprekážalo chýbajúce modré nebo. Veď posúďte sami. Sprievodca nás po niekoľkých kilometroch v ľadovom kráľovstve priviedol späť do zátoky, kde sme znovu nasadli na loď a vybrali sa nazad do tábora. Plavba cez množstvo plávajúceho ľadu bola celkom dobrodružná. Z vody trčalo iba 10% ľadu. Zrážka malej lode s kusom ľadu veľkým ako regál, z ktorého trčí iba posledná polica, by mohla mať dosť fatálne následky. Cestou sme sa ešte zastavili pri poslednej ľadovcovej stene a sledovali ľadové divadlo sprevádzané čajkami pózujúcimi na plávajúcich kusoch ľadu. Z letargie ich vyrušovali okrem našej lode iba kusy ľadu, ktoré sa občas odlomili a s hukotom padali do mora. Možno mi niekedy nejaký odborník vysvetlí, prečo sú niektoré kusy ľadu snehobiele, niektoré krikľavo modré a niektoré neuveriteľne priezračné, doslova ako kryštál. Keď sme prišli do kempu, počasie sa žiaľ definitívne pokazilo. Začalo pršať a pršalo neúnavne celú noc a celý nasledujúci deň. Dážď nám dosť komplikoval výlet do mestečka Igaliku, kam sme dorazili po 2 hodinách plavby v hustom lejaku a ďalšej hodine chôdze. Námaha však stála za to.
V Igaliku sa totiž nachádzajú vykopávky kamenných obydlí z čias vikingov, ktorí túto lokalitu z neznámych dôvodov opustili v 15. storočí. Na novo sa toto miesto osídlilo na začiatku 18. storočia, keď nových osídlencov viedol Andres Olsen, ktorý je tu aj pochovaný. Do základného tábora nás prišiel z prístavu zobrať starý dobrý viking Nils, ktorý nás viezol prvý deň z letiska. Podľa mojich skúseností to bol jednoznačne najlepší skýper zo všetkých, s ktorými sme prišli do styku. Dal to najavo aj teraz, keď nám predviedol efektný slalom medzi plávajúcimi kryhami ľadu. Andrea nás na spiatočnej ceste milo prekvapil. Zašli sme do zátoky plnej ľadu, kde zobral do rúk horolezecký čakán, plastovú nádobu a začal do nej sekať ľad. Myslel som si, že sa rozhodol pre nejaký vedecký výskum až do okamihu, keď nám začal nasekaný ľad sypať do pripravených pohárikov a zalievať ho karamelovým likérom. Treba uznať, že takto podávaný drink v týchto podmienkach bol naozaj štýlový. Posledný deň našej výpravy sme sa zobudili do upršaného rána. Nikomu sa nechcelo vytiahnuť pety z našej chaty, ale Andrea bol nekompromisný. Za stáleho mrholenia sme sa vybrali do 7 km vzdialenej zátoky Tasiusak na kanioning. Túra prebiehala hladko. Cestou nás sprevádzali pasúce sa ovce a kone. Napriek usmoklenému počasiu sme mali krásny výhľad na okolitú krajinu zaliatú mrakmi. Po príchode do zátoky sme si obliekli nepremokavé kombinézy a zverili nám kajaky, ktoré sme si museli zniesť na pobrežie. Andrea pred plavbou ešte urobil krátku inštruktáž o veslovaní na kajaku a postupne sme sa spustili na more. Plavba na kajaku pomedzi obrovské plávajúce kryhy, ale aj malé kusy ľadu, na ktoré sa pred našimi očami rozpadol veľký ľadovec, bola neskutočná. Určite sa zapísala na môj osobný zoznam nezabudnutelných zážitkov. A čo povedať na záver? Pre Grónsko je najcharakteristickejší ľad, ležiaci na jeho území. Pokrýva až 85% celého ostrova a vo vnútrozemí dosahuje výšku 3 km. Rozhodujúcou mierou ovplyvňuje počasie a spôsob života miestnych obyvateľov. Niekde som sa dočítal, že po rozpustení tejto ľadovej masy by hladina svetových morí stúpla o 7 metrov. Aký dopad by to malo na našu civilizáciu, asi ani nemusím hovoriť. Zostáva nám veriť, že táto situácia nikdy nenastane a terajšie topenie ľadu je len jednou z krátkých a nechcených epizód histórie ostrova. Podľa toho, aké hodnoty vo svojom vnútri vyznávame, modlíme sa alebo dúfajme, že Grónsko si na ďalšie tisícročia zachová svoj nezameniteľný charakter.